Krásny deň, dámy, dnes si ukážeme základné ošetrenie krku a tváre, ktorým by mala začať každá lymfodrenáž, ktorú si budete robiť doma. Nahmatajte si kľúčne kosti a v oblasti kľúčnych kostí máme základné, najdôležitejšie uzlinky lymfatického systému. Priložíme si prsty a jemnými krúživými pohybmi smerom z vrchu dolu krúžime a masírujeme lymfatické uzliny. Je to veľmi príjemné, veľmi jemný pohyb a veľmi ľahučky netlačíme, môžeme to robiť obidvoma rukami. Potom sa sústredíme na krk, na krčné uzlinky a ideme zase z vrchu smerom dole jemnými krúživými pohybmi a ťaháme tú lymfu smerom ku kľúčnej kosti, kde máme tie základné uzlinky. Toto spravíme aj na jednej, aj na druhej strane. Pohľadíme si tú svoju pokožku, pretože uzlinky sa nachádzajú tesne pod pokožkou. Nikdy nebudeme silno tlačiť. Vždy len takými jemnými, húpavými pohybmi a jemnými krúživými pohybmi masírujeme veľmi jemne naše uzlinky. Potom sa sústredíme na uzliny okolo uší. Môžeme si rozdeliť prsty na 2 alebo 1, 3, ako vám to vyhovuje. A jemným krúživým pohybom smerom z vrchu dole, zase na vrchu je prítlak a smeruje to smerom dolu. Pritláčame jemnúčko na tie uzlinky, aby sa uvoľnili, aby sa vyčistili a stiahneme lymfu smerom k uzlinám za kľúčnymi kostiami. Všetky tieto hmaty opakujeme 8 až 10 krát. Pohľadíme a stiahneme lymfu z uvoľnených lymfatických uzlín. Potom sa sústredíme na krk a vlastne na podbradok, dá sa povedať, kde buď obidvoma rukami alebo jednou rukou od stredu smerom za ušnicu ťaháme, pretože lymfatické cesty pod bradou smerujú za naše uši. Zase jemne, veľmi jemne, 8 až 10 krát budeme tak ako keby ťahať, hľadiť tú svoju pokožku. Môžeme jemnúčko pritlačiť, ale len veľmi jemnúčko. Potom sa pohneme na kosť a na tvár. Je to rozdelené na polovičku, čiže vždy od stredu ťaháme smerom k ušiam. Máme uzlinky zase pri ušiach spredu, takže aj od nosa, líca a všetky tieto oblasti ťaháme smerom k uchu. Veľmi jemne, veľmi pomaly, netlačíme. A takisto na čele sťahujeme lymfu z lymfatických ciest smerom do uzliniek, ktoré sú pred uchom. A následne stiahneme uvoľnenú lymfu z vyčistených uzlín zase smerom dole k uzlinkám, ktoré sú pri kľúčnej kosti alebo za kľúčnou kosťou. A na záver ešte sa povenujeme zozadu. Stiahneme z krku a úzlinky, ktoré sú najdôležitejšie, kde vlastne vteká lymfa z celého tela. Znova premasírujeme, aby sa uvoľnili. Pohľadíme a máme to na dnes dokončené. Krásny deň!